Ide taká búrka, že sa môžeme aj... Aha, zas. Kokos. Ideme stopom? Ideme. Zima bola jak v Sinci. Je tu aj pán, ktorý nám požičia člnky. Najkritickejšiu hodinu v našom živote. Tak to fakt nebude spať. Vieš čo? Máme madrace. Máme záber. Tak my nestihneme ani tento prvý vlak, ktorý nám ide o 3 minúty zo stanice. Tak sme skončili hneď na začiatku. Filip, prečo stojíme? Dostali sme defekt. Ahojte, vítajte pri novom videu. Tak my sa už nachádzame vo vlaku na ceste do Liptovského Mikuláša a odtiaľ ideme pešo na Liptovskú Maru, kde nás čaká 4-dňová výprava. Spať budeme iba vonku pod plachtou a bude to asi tá najväčšia expedícia, akú sme za poslednú dobu zažili. Na túto výpravu sa so mnou vybral aj môj kamarát Filip, takže týmto vám ho predstavujem. Takže čaute, ja som Filip a... Dočkaj Maťo, natočím to ešte raz, takže čaute, ja som Filip. No, takže na túto cestu sme sa vybrali vlakom práve kvôli tomu, že chceme zažiť úplne taký budget výlet, že proste ideme si chytiť ryby za čo najmenej peňazí na najkrajšiu slovenskú priehradu, aspoň podľa mňa. Takže bude to sranda. Čo je lepšie, jak čerstvý rohlík s čerstvou salámou z Jednoty? Super. A vyskúšajte aj vácero príchutí. No, od kukurici počnú až bufinami, všetko vyskúšajte. Ďakujeme, Váčo, vám pošlem, no. Dajte, pošlite, no. Čaute. Dobre, majte sa. Jak sme išli do Bratislavy, tak sme stretli veľmi príjemného pána, volal sa Rasťo. Bol tu strašný frajer, bol tu rybár, dal nám kontakt na seba a popísali sme s ním o všeličom. Rasťo bol jednoducho človek na správnom mieste. Tak a sme v Liptovskom Mikuláši a naša cesta na Liptovskú Maru sa môže začať. Takže opúšťame vlakovú stanicu a naša prvá zastávka zamierime do nejakého rybárskeho obchodu, pretože potrebujeme ešte doplniť nejaké zásoby. No a potom smer Liptovská Mara. Práve sa nachádzame v nejakej úplnej džungli. Začalo pršať, ale tak tu sú stromy. Takže celkom nám to spravilo dážnik. Už ten mrak prešiel, tu sme si zatiaľ zložili veci. No a tuto, za týmito stromami je už Liptovská Mara, prítok Liptovskej Mary. Takže tam sa pokúsime nejako dostať, je tu nejaká cestička. Takže ideme sa tam pozrieť, som zvedavý. Ocitli sme sa na nejakom úplne zarastenom mieste. Pozrite, jak je vysoko voda. Tu je taká zátoka, za tými stromami je váh, ktorý priteká do Liptovskej Mary. Tebe zateká fakt. Ešte raz! Nie, to tam dáš. Tak práve ide taká búrka, že sa môžeme aj dosrať. Filip, jak si prežil búrku? Výborne. Čo Batman? Ja som si to dal naopak. Ja mám, kde je ruka, tak tu má byť oné hlava, ja som si dal do rukavu hlavu. Takže náš úkryt pre najbližšie dni prežil prvú väčšiu búrku. Toto tu vyzerá. Myslím si, že môže byť. Tu vedľa chytá nejaký rybár, nejaký Vietnamec. A proste bol tu za nami už asi tak 6 krát behom hodiny. Stále nám niečo rozpráva. Absolútne nič mu nie je rozumieť. Už som sa tam bola ja pozrieť, akože že tie chytá. Dal nám vypiť nejakú proste minerálková flaška, pol literka, taká stará. A chutilo to ako nejaká orechovica. Strašne to bolo silné, ale
len tak dal a že vypí. Tak som váhal, ale však vypili sme. Dúfam, že prežijeme. Jak się ohej tu. Hej? No, Lepšie, nie? no. To mne nežíma. Ešte som vám neukázal, čo sme kúpili v rybárstve. Akože spravili sme len taký menší nákup. Kúpili sme takéto rybičky. Tu ešte tieto hlavičky s háčikmi na tie rybičky. A máme tu takéto plandávky šťukové. Stará klasika proste. No a ešte takéto nejaké rybičky. Prvý veľký problém je na svete, deravá nafukovačka. Mali sme pásku, ktorú už nemáme, lebo sme ňou lepili plachtu. A kokos, ja mám zas záber, to nie je normálne. To není normálne, fakt. Aha, zas. Ty kokos! To je taký tlstý. Prvá rybička našej expedície je tu, hneď prvý deň. Paráda. Aha. Bude tam ryba zas. Ďalšia rybka. Malý kaprík. Ideme ho hneď pustiť. Dobré ráno. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Prvá noc je za nami. Bolo to hrozné. Celú noc pršalo. Akože nie silno, ale iba tak poprchalo a museli sme spať iba na jednej nafukovačke, lebo jedna nám včera večer praskla. Teraz ty povedz, že to bolo úplne hrozné, že šúchali sme sa z tej nafukovačky dole, že jak spíme dole kopcom, že proste nič sme sa nevyspali. To bolo absolútne, že hrozné, tam sa vôbec nedalo spať, furt sme sa šúchali dole. Potom sme našli taký spôsob, že vlastne jeden sa otočí takto, že hlavu má tu, nohy tu a druhý opačne. A vlastne sme sa držali za nohy a tak sa dalo celkom, ešte si myslím, že dobre spať. Otázka znie, čo budeme robiť, pretože na tomto mieste určite ostať nechceme. Rozložíme sa. Proste. Čo to? Hello. Čo, kaša? A kaprov veľa. Verka? Takých malých tu. Hej? 4. Dobre. Nás došiel ten Vietnamec. Bože. No. Neviem, čo s nami bude, lebo s tými vecami proste my neprejdeme viac ako pol hodinu na chrbte s hentým. No akože tam do toho, jak som ti ukazoval, tam by to bolo v pohode, len ku tomu kostolíku fakt neviem, jak sme sa dostali. Ja som rozmýšľal, že dostať sa do nejakej dediny a potom skúsiť prejsť, že autobusom. Však hore by sme išli na cestu, tam by sme si stopli nejaké auto a vláde by sme sa dostali. A myslíš, že nás vládu zobere akože s toľkýma to vecami? Uvidíme. Ideme stopom? Ideme. Tu sme si zložili veci. A odtiaľ to budeme stopovať, tam je už tabula Liptovský Mikuláš. A odtiaľ to skúsime stopnúť niekoho, kto by nás zobral do... Kam? Liptovského Trnavca. Jo. Prečo mi kývajú, ja stopujem a oni mi tu kývajú. Aby ti dali nádej, že voľako stopneš. Spíme pod plachtou Akej zime? a... Nebola vám zima? Nie, len praskla nám jedna nafukovačka, tak sme museli spať iba na jednej. na jednej. Ježiš, aspoň vám bolo teplejšie. Potulili sme sa. Mali by ste sa ísť okúpať do teplej vody. Fú. My sme ochoreli. Večer sa už kúpali, Aha, kde sme? V Trnovci. A koľko nám to trvalo? Asi len, že 10 minút. 10 minút. Taká zlatá rodníka nás zastavila, zobrali nás. Taká mamka, otec a syn na takej dodávke väčšej.
Tak nás zobrali a teraz sme tuto. Aha, auto. Ideme si kúpiť teda do potravín pečivo, vodu a pôjdeme sa pozrieť potom k Mare. Tu máš, že potraviny 600 metrov. Áno, toto. Aha, ale tu predávajú, že korbáčiky, ovčí syr, chleba, vajcia. Také dobré korbáčiky by som si dal. Ja. Keď už sme tu. Tu chodí autobus, že Liptovská Anna, Prosiek, ale to chodí ráno. A potom Ružomberok chodí tieto 4 časy. Tento autobus, čo ide 13:38, ide, že cez tieto všetky zastávky a my sme potrebovali ísť do toho Bobrovníku, lebo tam, čo sme pozerali, by nám vedeli na zajtra požičať aj čln. Lebo my sme teraz tu v Liptovskom Trnovci a keby sa dostaneme do Bobrovníka, čo je tu, že by nám tam postal autobus, tak tam prenajímajú člny. A zajtra by sme na celý deň mali čln, ak by sa nám to podarilo vybaviť. A tu je kostolík, čiže mohli by sme s člnom prejsť celú túto stranu priehrady. Zvoním. Zdravím. Chcel by som sa spýtať ohľadom požičiavania člnov, čo máte k dispozícii. Že či by sa na zajtrajší deň dal požičať malý čln s motorom. No však na stránke máte, že malý čln s motorom alebo veľký s motorom. Dobre, ďakujeme. Dohodnutý. Majte sa. No, čln na zajtra máme vybavený. Povedal mi, že ten veľký teda, čo nás vyjde, že 80 eur, keď dáme deleno 2, za 40 eur na vode celý deň. Môžeme si prejsť celú Maru, že benzín nám kúpi, dá nám k tomu kotvu, 2 vesty. Môže byť. Môže byť. Tu si zložíme veci. No takže, nejakú vodu? Aspoň jednu. No, obyčajnú. Jedna stačí, toto bude vláčiť. Máme ešte nejaké pivúko. Ak to chceš jesť, tak si zober nejaké. Ale ja to nechcem, mne to nechutí. Zoberme jednu takúto slepačiu polievku. Keď aj na raňajky, to ťa proste zahreje. Zajtra si napustíme u neho vodu. Zajtra je sobota, zajtra už obchod nebude žiadny. Filip, zoberme ešte voľačo slané, ale by som skôr zobral sladké, lebo to ti dá aspoň trošku energiu. Jedných medvedíkov, to dodá energiu. Hoď tam horálky a štienný miňovník. Koľko zoberú? 5 aspoň. Ďakujem. Hotovosť. Takže nakúpené máme nejaké základné potraviny. Platili sme, že 8,50. Cena dobrá, pomer cena výkon môže byť. 38 nám ide. A je nejak 12,27. 12,27, no takže ešte máme hodinu, čas, aj vyššie. Tu sa zložíme zatiaľ. Tam cez cestu máme zastávku. Trošku poprcha, alebo môžeme si tu proste sadnúť, len tam není ani lavička. Takže za nejakých 6 eur som kúpil tieto korbáčiky a takýto ovčí jogurt, čučoriedkový. Keď tak si dáme s Filipom na polovicu. No, ochutnáme. Fajnový. To sa nedá s jogurtom z obchodu ani porovnať. Parádička. Dobrý deň. Hliník ráz v ceste, 2-krát, polovičný. Ešte máme? Áno, jasné. Páč.
No výborne, takže vystúpili sme na zastávke Hliník Rázcestie. Zajtra si pôjdeme prečo kilometr aj niečo pešo po tejto ceste. A teraz sa niekadiaľ potrebujeme dostať k vode. Tade to si myslím, že sa dostaneme k vode. Vodu tam je vidno trošku cez tie stromy a nejaká cestička tu je, tak poďme. Tu zas poprcha, ale tak to poprcha už od včera. Počasie, jak keby bola ty kokos buď jeseň, alebo nejaká skorá jar. Sa blížime k vode. Tu je nejaký odstavený čln. A tuto to vyzerá celkom fajn. Tuto ostať by nebol vôbec zlý nápad. Tuto sa zložiť pri tomto strome. Tu natiahneme nejakú plachtu, pod ktorou budeme spať. Wow. Toto je úplne pekné miesto. Ešte tu máme aj ohnisko. Hyn tam oproti, tak tam nám bude požičiavať čln. Každopádne ideme sa sem zložiť. Toto je paráda. Toto je zátoka a kostolík máš, keď vyjdeš zo zátoky doprava. Lebo vlastne veľkú priehradu máš doprava doľava za zátokou. Tak ale v zátokách sú tiež ryby. Koľkokrát väčšie, jak všade inde. Že je to také iné, im to bolo také, neviem, také ťažko sa tam dostávalo a Také ťažko dostupné všetko. také divné miesto, že také kamene, potom korene tam boli. Hneď pri kraji pokrky voda. Celkom strome to bolo aj na breh, tu je to také v pohode, také viac zelenie tu je. Len či tu nebude plitká voda, vieš. A však nevadí, ryba je aj plitkej vode, aj cez noc. Zistíme. Dostali sme sa sem obidvaja dokopy za euro 60. Čiže to je paráda. Brodíme zelinou. Sú všade naokolo tieto vrby zaplavené. Som ešte našiel také miestečko, že aspoň vyskúšať odtiaľ to nahodiť. No s obyčajnými nástrahami by sa to nedalo chytať, ale s týmito hladinovými, čo vlastne plávajú na hladine, sa tu dá v pohode chytať, lebo oni sa nezachytávajú do tých zelín. Úplne je tu taká hríbová vôňa. Jak je napršané, tu ich musí byť milión. Dobre, posledný uzol. Tak. Máme ešte jeden pre istotu. Tak. A prístrešok postavený. 3, 5, 3, 4, 0. 1. To je číslo Liptovskej. Hotovo. Pripravíme udice a ideme chytať. Tak, bol som si vziať, respektíve nájsť nejakú racošku na udicu, nejaký stojan. Táto by bola super, tu ju asi zlomíme. Tak. Tak. Filip, nestúpla voda? Stúpla. Si pamätám, že ešte tu som mal položený telefón na tomto kameni a už je tu voda. Tu mám nadväzec, 40 olovko, jednotka háčik, veľkosť číslo 1, pod túto kosť a takto. Ona sama o sebe smrdí, proste cítiť z toho rybacinu strašne moc. Ale keď tam dám ešte tento zdochlinový sprej, ale nie veľa, tak to dvakrát úplne stačí. Pokúsim sa to nahodiť niekde kúsok. Ty kokos, to tak stúpla voda. Čiže skúsime takto. Výborne. Teraz už len povolím. Takže takto dáme policajta sem. Tak. Dáme sem aj rolničku, aj keď ja to asi do večera ešte prehodím. Ale dáme ju sem. Dobré ránko, čerstvo po zobudení. Celý zamrznutý, máme 7 hodín. V noci bolo iba 6 stupňov. Na to, že je
júl, tak je to extrém, nezvyk. Dneska má byť parádne počasie, cez deň 20 stupňov že vraj, aj keď to tak vôbec nevyzerá. A dnes ideme na čln, máme požičaný čln na celý deň, ale musíme vstať, zbaliť sa, prejsť 1,5 kilometra pešo, aby sme sa dostali tam, kde nám ten čln požičajú. Udice počas noci nedotknuté. Predošlý večer aj predošlú noc sme chytili viacero rýb, teda iba kaprov menších. Túto noc na novom mieste sme nechytili nič. Spravili sme si aspoň teplú polievku na ráno, lebo v takejto zime nemáme tu ani čaj, nič. To by dobre zahrialo, ale takáto sáčková polievka, slepačia, tiež nie je zlá, tak človeka zahreje. No čo Filip, jak si sa vyspal? Zima bola jak v Sinci. No Filip, čo je? Pome! Ideme. Kráčame, nejako nevládzeš. Sme dorazili, kráčame sem, že tu aj pán, ktorý nám požičia čln, tak ideme sa s ním pozdraviť, zoznámiť a hneď vám dáme info, že čo ďalej s nami. Veľmi milý, ochotný pán dal nám motor. Takýto čln máme k dispozícii vlastne, obidvaja. Sa tu vojdeme, aj traja by sme sa vošli úplne v pohode. Čiže za chvíľku vyrážame. Ideme tam, jak sú tie boje, tade sa preplavíme, tam je prístav. Padol taký návrh od vlastne domáceho pána, že keď chceme, mohli by sme ostať aj cez noc, že by sa nám to akože oplatilo, keď už zajtra ideme domov. A akože to by bol brutálny zážitok. Lebo však tu by sme sa v Číne aj vyspali, keď tak by sme sa zložili proste niekde na brehu. A že chytať v noci, do noci. Non-stop vlastne. To by sme mali určite väčšiu šancu niečo chytiť. Čiže ideme na to a ozývame sa vám, keď dojdeme na vodu. Ideme. Takže prvé miesta, ktoré chceme vyskúšať, sú miesta, kde sú tieto skaly. Tu musia byť také bolene, však vidíte tuto rybičky na hladine. Skúšame nástrahy, ktoré plávajú na hladine, čiže takéto hladinovky, takéto popery sa to volá. A v týchto kameňoch, máme jedno, čo chytíme, v týchto kameňoch musia číhať také bolene, určite aj šťuky. Čiže prejdeme si tu po kraji, tam sme už začali, teraz ideme sem, až sa dostaneme vlastne ku kostolíku. Čo robíš? Nič. Jak nič? Čiže on sa mi to zasypne. Jajha. Chudák. Zachytil sa mi tu ostrý až malý. Skúsime ho dať nejako von. Tak tento už bude mať asi za sebou. Chudák. No čo? Tak, zastavili sme sa na obed. Po 3 dňoch konečne nejaká teplá strava, hlavne nejaká výživnejšia. Ideme na dechtáre, určite tu bude veľa ľudí pri diaľnici. No, čas obeda. Najeme sa, hodíme voľakú polievočku, halušky alebo čo a ideme ďalej chytať. Decikofolí, 60 centov. To nie je jak u nás krčuje. Takže kapusnička,
Konečne. Ty čo si dal? Maďarský guláš. Čo to neješ? Čo som zajac? Teraz ideme na halušky. Halušky sú fajnové. Ja sa nevládzam postaviť. Dohodli sme sa s Filipom, že teraz si dáme takú hodinku pauzu, pôjdeme proste s člnom na nejaké miesto tuto pri brehu, pod nejaký strom a proste si oddychneme ten nedospatý večer, lebo strašná bola zima. Nechali sme tu, že skoro toľko peňazí, čo sme minuli zatiaľ za celý tento výlet. Ďakujem pekne. No dobre. Ideme, už sme sa odkotvili. Ideme na pravú stranu. Tam si dáme takú siestu. A potom pokračujeme v ceste. Tak, ideme si dať pauzu po obede. Odstavili sme čln. Sme v takej väčšej zátoke a túto zátoku potom pôjdeme prechytať celú. Ale dáme si teraz tak hodinku pauzu. Takú siestu. A potom pokračujeme. Strašne svieti slnko, strašne je teplo. Neviem kedy, ale čo ma stihlo poštípať do ruky. Úplne to mám opuchnuté. Troška sa musím aj oplachtuť, ale akože je ani teplá, no. Kde si, Feši? Tu som. Ja už som aj osprchovaný. Ale fajnová, svieža. Vážna. Malý ho mám, aké by som sa vykúpal v Liptovskej Mare. Ja sa kúpim len v sobotu. Mňa tu stále natáča a on tu beha v uteratíku jak buzerant. Drž hubu. Teraz sme prežili asi že najkritickejšiu hodinu v našom živote. Pokazil sa nám motor, ja som naštartoval, niečo sa tam zaseklo. Dobrú hodinu sme sa s tým babrali. Neviem, asi sa to podarilo opraviť, ak nie, tak ma šlak trafí, fakt. Ja som si myslel, že sme skončili. Ty kokos. Dobre, idem. To len nás môžu postihnúť takéto problémy. Moja návnada momentálne je táto gumená rybička s takým oranžovým predkom a celá je biela. Myslím si, že biela je taká univerzálna farba. Už som naozaj dneska poskúšal všetko možné, aj s Filipom. Filip teda väčšinou chytá na hladinovky, pretože je tu dosť veľa boleňov, ktorí tu útočia na hladine, lovia. Je to náročné niečo tu chytiť na prívač. Je to sranda. Úplne o inom, jak kaprárina. Tak, ideme pozrieť na miesto, kde budeme spať. Dostali sme odporúčanie, že tu by sme mohli stráviť noc na tomto mieste. Že by tu bolo aj dobré nachytanie. Zároveň, že je tu nejaká taká búdka, v ktorej by sa dalo celkom prespať. Je tu trošku bordel. Aha. No tak tu neviem, či budeme že spať. No. Akože teoreticky. Tu dobre dlho nikto nebol. Tak tu fakt nebudem spať. Prečo? Prečo? Tu máme madrace. Akože môžeme spať, že tu to plne túto vodu vyraboval. Akože neviem, či budeme úplne spať že vnútri, ale určite budeme spať že aspoň že tu.
Môžeme si zobrať stále tie molitany, čo tam sú. A na tom sa vyspíme a budeme spať keď tak tu, na zemi. A tu budeme chytať. Dobre, označ to prosím ťa na mapách, toto miesto v mobile. A ja sa vycikám a pokračujeme v chytaní. No, idem si sem dať navíjak, už sa stmieva. A chcem si na noc vyviesť jednu na zubáča, jednu udicu. V tejto červenej taštičke mám filetky. Fuj, ale to smrdí. To je smrad. No a Filipko, teraz sme asi 50 metrov od lovného miesta. Tak ja sa postavím, položím to sem do vody. Tak. A ideme. Ideme na miesto. Dobre, stihol som to po svetle. A druhú dám asi takisto, ale nahodím ju len z brehu sem pri tej kamene. Keď dostaneme záber, tak sa porádaj, že skočíme sa aj to rovno do člna a ideme. Štartujeme. Dneska takto noc pod holým nebom. Nemáme ani plachtu, lebo sme ju nechali na mieste, kde sme mysleli, že budeme spať aj dneska, ale nespíme tam. Zmenili sa plán. Pôjdeme ju zajtra zobrať. Už začína byť pekná zima. Máme záber, máme záber. Na takú ďalku to ťažko cítiť. Normálne trzmovala rolničku ťahalo z cievky. Necítim, že by tam niečo bolo. Akože voľaký odpor tam je, ale nie moc veľký. Proste nepripadá mi, že by tam niečo bolo. Idem dole, Filip, poď so mňou, lebo ja nemám svetlo. Teraz sme si dali nabíjať čelovky, aj šecek vercajk. Tam je možno ryba, ja neviem. On keby to bolo tuto pod krám, ako zachytené. Nie. Sme to blbo zakotvili celkom. Nový systém. To bolo zachytené. Ideš so mnou? Tak potešil, keby to je nejaký malý zubáč alebo volačo. To by tak potešilo človeka. A čo, máš dobre dve šiltačky na sebe? Dve? Prečo dve? To si mi kedy chcel povedať? Neviem. Ja som ti ju asi bral z loďky, vieš? Áno. To bolo čo? Je tu aj filetka. Počkaj, poď sem. Filetka je. Zasvieť na ňu. Ale kokos nič, nevyzerá, že by bola nejaká dotknutá, alebo čo. Nevadí, dáme ju tam naspäť. Ideme ju tam položiť naspäť. Nevadí. 7 hodín 38 minút. Toto bola úžasná noc. Takto dobre som sa nevyspal za tieto 3 noci ani raz. Nebola mi zima. Spal som celú noc. Tak som sa nezobudil ani raz asi. Akurát, že ani jeden záber. Toto není možné. No nič, ešte máme na poslednú hodinu čln a ideme ešte skúsiť zaprivlačovať. Pamätáte, ak som vám včera ukazoval tú ruku, že mi opuchla? Tak toto je s ňou dneska. Zas mi opuchla o niečo viac. A celkom je to také, že trochu to bolí,
ale je to také horúce. Ak sa nám nepodarí nič chytiť, strašne budem sklamaný z nás. Ale jednoducho o tom je rybačka, ale ako nejaký dravec fakt ako mohol by prísť. Bol by som veľmi šťastný. Chytíme voláčo. Uvidíme. Takže máme poslednú hodinu lovu na člne. Odkedy máme čln, tak sme nechytili rybu. Je to ťažké to privlačovanie, raz darmo na takejto obrovskej vode. Ideme teraz kúsok sem, jak tam prevísa tá vrba, tam začneme, lebo sa tam hádzali aj bolene a mohli by tam byť nejaké ryby, čiže tam začneme, potom prejdeme až pri kostolík. Tak, lov sme na teraz úspešne ukončili, sme strašne zničení. Včera celý deň na vode, až do noci. Dneska sme ráno ešte dali nejaký prívlačok, jak ste videli, ale nechytili sme už vôbec nič. Celkovo nedokázali sme chytiť rybu z lodi. Žiadnu. Na začiatku nejaký kapri, ale malý. A teraz nič. My už hodinku oddychujeme na takej lúčke. To je taká jabloň. Po nám robí trošku tieň a čakáme. O 3:00 nám ide autobus, je 1 hodina. Od nejakej 12:00 sme tu a ideme sa asi ešte niekam prejsť. Ale je tu strašne dobre. Tak, a sme na zastávke. O 2 minúty nám ide autobus do Liptovského Mikuláša. Takže čaká nás ešte dosť dlhá cesta domov. Hádam všetko postíhame a nebudú žiadne komplikácie po ceste. Čo? Bolo zaučené. Tak my sa už nachádzame na trase Bratislava až k nám domov. Cesta z Liptovského Mikuláša bola hrozná, z toho by sa dal spraviť samostatný príbeh. To vám raz poviem, keď sa ma na to niekto opýta. Dúfam, že sa vám tento vlog páčil, ináč mimochodom tento vlak nám meška 70 minút. Najprv to bolo, že 50, potom nakoniec až 70. Ak bolo 5 a potom tu bolo 70. No, tak. Každých 5 minút sa to predávalo. Dúfam, že sa vám páčil tento vlog. Bolo to také trošku z iného súdka, ale myslím si, že takéto videá vás určite bavia. Dajte mi vedieť do komentára, či vás to bavilo, či to má zmysel v tom pokračovať a že keď vás to teda bavilo, že kam sa vybrať na budúce. Aj keď sme toho moc nepochytali, zážitok Zážitok by tam bol a polepšíme sa ďalej na budúce. Zážitok bol brutálny, takže ďakujem za odber, zdieľanie, podporu a čaute. Čaute.